Zdravím vás. Mal som COVID. Prvýkrát ešte v decembri roku 2020, kedy som bol v kontakte s pozitívnym. To bol len taký silnejší kašel, ale nemal som ani horúčku, ani stratu chuti, ani stratu čuchu. A druhýkrát som mal COVID koncom septembra 2022 a tiež časť októbra 2022. Ako to začalo? Doma mali dvaja pozitívny test na koronavírus a ja som jednu noc nemohol dobre spať, lebo mal som troška stres a potom nasledujúci deň som začal kašľať. A už večer som mal extrémnu únavu. Nasledujúce 2 dni som spal približne 20 hodín denne. V podstate som sa chodil len najesť a na záchod, ináč som len spal. Potom ďalších nejakých 10-12 dní som spával ešte 12 hodín denne, a to tak, že 8 hodín v noci a potom počas dňa ešte 4 hodiny. Nemal som ani stratu chuti, ani stratu čuchu. Nemal som dokonca ani upchatý nos. Po minulé roky, keď som mával chrípku, tak vždy som mal upchaté nosné dutiny. A preto som aj nemohol spávať. Teraz som spával perfektne a takže bolo to veľa lepšie ako chrípka. Ja si myslím, že som mal ľahký priebeh preto, lebo som ignoroval všetky opatrenia, tzv. Opatrenia, ako nosenie rúšok, testovanie, očkovanie. A neraz som sa netestoval. Rúška som nosil len, keď ma niekde odmietli obslúžiť. A neraz som sa neočkoval. Už aj sám Sabaka priznal, že to nosenie rúšok posledné 2 roky spôsobilo ťažšiu vlnu chrípky tento rok, teda vlastne túto zimu, lebo je dosť silná vlna chrípky. Ako som sa liečil, nebral som absolútne žiadne lieky, absolútne nič som si nekupoval z lekárni. Striekal som si Fierce do nosa, to je aloe vera plus 10 bylín. Tiež vo vyššej miere som užíval Naturmín, to sú minerály. A tiež aj detské vitamíny, kidsky pre deti aj dospelých. Jedol som tiež oregano, to je bylinka, ktorá je dobrá na imunitu, ktorá sa mi osvedčila aj pri kašli. Pil som kyslé mlieko, jedol som čalamádu, jablka a tiež, čo mi veľmi dobre pomáhalo, čo mi umierňovalo imunitný systém, tak to bol burčak, ktorý som si vyrobil z našich domácich jablk, ktorý sa neskôr premenil na víno, tak som potom pil to. A približne po tých 2
týždňoch som mal ešte, mi už ten kašel dosť ustúpil a potom ešte zhruba ďalšie 3 týždne som kašľal ráno pár minút. Robím toto video tak neskôr, lebo chcel som vedieť, či to nezanechá na mňa nejaké následky. Skúšal som aj zadržanie dýchu ešte pred covidom. Som mal 3 minúty a teraz po covide nejaký týždeň, 2 dozadu som tiež mal 3 minúty. Takže u mňa to bolo ešte slabšie ako chrípka. Tie rúška podľa mňa situáciu s covidom ešte viac zhoršili. Ešte v prvej vlne, keď ľudia nemali pokazenú imunitu následkom nosenia rúšok, tak sme mali tých úmrtí minimum, ale potom postupne, ako sa ľuďom tá imunita zhoršovala, tak následkom nosenia tých rúšok, tak stúpal aj ten počet tých úmrtí. Vo Švédsku, keďže sa rúška nenosili, až potom neskôr, tak mali silnú prvú vlnu, kedy mali tých úmrtí 100-násobne viac ako my a oni majú len takmer raz toľko obyvateľov ako my, takže v podstate mali viac ako 50 násobok viac úmrtí. Ale ako som už aj predpovedal, že krajiny s prísnymi opatreniami budú to Švédsko postupne dobiehať, tak Česko ich dobehlo ešte 15. novembra zaruškované 2020 a potom niekedy v marci 2021 sme ich predbehli aj my po prepočte na 1 000 000 obyvateľov. Takže videl som aj výskum, na ktorý link mi dali prorúškári na SME a tam som sa okrem iného dočítal jednu zaujímavú vec, že tie rúška, aby mali efekt, aby chránili, tak sa musia pravidelne prať a jedno rúško sa môže nosiť maximálne dovtedy, pokiaľ nie je to rúško vlhké, lebo ako náhle je to rúško vlhké, tak alebo až sa dobre nevyperie, tak je to ešte horšie, ako keby ten človek žiadne rúško nemal. Takže tých nasledujúcich, okrem tej prvej vlny, tých nasledujúcich vlnách tie rúška ľudia nosili prevažne len preto, aby nedostali pokutu alebo aby nemali problémy, alebo aby ľudia na nich nezazerali. Takže častokrát tie rúška boli úplne špinavé, takže robilo to v podstate medvediu službu, lebo tým, že mali ľudia tie rúška na sebe špinavé, tak to celú situáciu ešte viac zhoršovalo. Toto je to ináč, že tie opatrenia nám nielenže nepomohli, ale aj celú situáciu zhoršili. Tak o tom svedčí aj fakt, že v polovici februára 2022, keď sa zrušili covid pasy, sme mali 6-krát viac úmrtí po prepočte na 1 000 000 obyvateľov, ako bol v tom čase svetový priemer. Keď sa zrušili tie covid pasy, tak samozrejme, že tento rozdiel sa začal znižovať. To je samozrejme, že by to malo byť skôr opačne, keďže
keďže tie opatrenia mali chrániť. To je z dnešného videa všetko. Čaute.